Čaute, čaute. Tak opäť som v mojom obľúbenom rezorte La Riviera u mojich kamarátov Gilberta a Sheeny. Strašne sa tu teším. Za chvíľočku vám ukážem, že zase tu není nikoho. Dneska je streda, takže cez týždeň sa Filipínci nezabávajú, ale pracujú. Ale v piatok sa tu očakáva plný rezort, okolo 150 hostí. A bude to mať plné kvázi až do marca každý víkend. Keď sa pozrete z tejto druhej strany, ani človečika. Strašne sa teším, more čistúčke, ktoré vám za chvíľu ukážem. Z toho veľkého stromu začali padať listy. Takže tunak sú také bungalovy, kde môžete bývať s klímou, so záchodom, so sprchou, so všetkým. Túto sezónu si tunak nehali vyrobiť takéto krásne lavice z dreva. Nádherné. Je to najkvalitnejšie drevo na Filipínach. Momentálne som zabudol, ako sa volá. Ale také by som chcel presne na terasu. Jedna tá lavička stojí okolo 100 eur. Tieto bambusové domčeky Kuba už sú hotové. Predtým, ako ste videli moje videá, práve ich iba stavali. Takže tam vzadu sú altánky, more. A tu z druhej strany takisto. A ešte dve. Kuba. Pokiaľ som nemal vlastný dom, tak tu hore na tej terase tam sme bývali. Tie izby majú rôzne názvy ako Bali, Maldives. A tam dole urobili novú kuchyňu, kde som sa bol dneska pozrieť. Takže perfektne už sú zariadení. Tento rezort dostal aj cenu minulý rok za najlepší rezort, čo sa týka vôbec aj ľudí, ktorí vás obsluhujú, obskakujú, ale aj ako tu je stále čisto. Tu majú pripravené pre klientov vzadu taký veľký banán, kde sa zmestí okolo 10 ľudí. A tu, čo je to nafúknuté koleso, to vás tiež ťahá ťaháčom po mori, ale ono sa to točí. Sú tu aj takéto vodné skútre. Teraz mi chcel Gilbert jeden požičať, či sa nejdem previesť, ale keďže som na tom ešte nejazdil, tak nechcem si tu spôsobiť nejaké zranenie. A tu sú ich lode. Keď sa vám nechce sedieť na pláži, tak sa môžete prejsť touto loďou naokolo, ako toto celé vyzerá. Ja som v novembri sa bol pozrieť do Barualte, kde bývam, ale z tej strany po mori. Moje video tam je, takže keď sa niekto pozrie na november, tak tam uvidíte video, ako som sa viezol do Barualte. Je tam nádherne, lebo tam sú úplne opustené pláže a nie sú tam žiadne rezorty. Ale ako vidíte, keď sa pozriete aj do diaľky, ani človeka. Úplne prázdna pláž. Som tu sám. Tam vzadu už dokončujú ten hotel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, skoro 20 poschodí to má. Verím tomu, že keď sa mi podarí prísť v novembri, tak už to bude dokončené. A more má dneska trošku vlny, nie sú to nejaké obrovské vlny, ale pozrite sa. Krásny výhľad. Takže každý rezort má aj takéto člny, ale je to všetko pre turistov pripravené. Keď sem prídem na víkend, tak môžem vám to tu ukázať. Bude to tu úplne plné. To by bolo asi všetko z môjho obľúbeného rezortu La Riviera. Paalam inat.